Zdravím všetkých, ktorí milujú dobré jedlo. Pripravte si spolu so mnou nadýchaný, voňavý škoricový chlebík, ktorý sa stane hviezdou vášho veľkonočného stola. Kombinácia jemného cesta a chrumkavých orieškov poteší každého vášho hostia. Stačí si len kúsok odtrhnúť. Tak poďme piecť. Pripravte si aj vy voňavý škoricový chlebík s kvalitnými produktmi od CBA.